hladná. Ja sa nemám vodu. Prečo ma nikto nevykefuje? Už som celá špinavá. Veľa mňa je prázdny box. Sivo môže byť na prechádzka a ja nie. A to už prečo? Mne tu sa smrdí box. Mal by ma takto vysprchovať a vyčistiť mi box. Už sa to tu fakt nedá vydržať. Bela, vedľa je na prechádzke. Prečo ja tiež nie? Ja sa hrozne nudím. Ja som tu najstaršia, ani mi nevyčistia kopita. A ja som tu najnovšia a absolútne vás nemôžem počúvať. Prestaňte. Ty si zas nasrala. No. Ty jeden. Ale keď ma ani nevezmeš na prechádzku, ja sa tu nutím, tak sa potom nečuduj. Ty jeden, za to ťa teraz nevezmem von. Nie, len to nie, prosím, vezmi ma von, ja za to nemôžem. Chudáčik môj, určite máš veľký hlad. Napapaj sa, moja misterinka, napapaj. No, dobre, máš pravdu, že som hladná. O 5 minút neskôr. Moja milá, pekne si tu sídla. No a tu máš jablčka. Ešte ti to nestačilo, však máš hlad. No. Tak to tu nenecháme. Dobrú chuť, moja milá. Nevadí, ešte by som si možno aj dala. A tie jablčka tak voňajú. O 4 minúty neskôr. Tak, donesla som ti tú senko, teda o vás skôr. Ešte ti to nemohlo stačiť, pretože toho bolo fakt málo. Musíš jesť. Ako mimochodom som sa dosť najedla. Už nemám moc hlad, vieš, a k tomu som bol týždňa kobila. Ja mám hlad. Dačo by som si dala, nedáš? Prepáč, nie, toto si ešte nechám. Pekne si to zjedla, tak to ti vezmem. Dobre, ahoj. Keď si to už donesla, mi na to prišla chuť. O 3 minúty neskôr. Tak, tu som ti donesla senko, pretože ešte toho určite nemáš dosť. Vieš, musíš to spapať, aby si bola veľká a silná. Ako pekne si to vykydla. Ty si moja šikovná papkuška. Počuj, ja už som fakt najedená. Som voltížna kobila, veď už nebudem vládať spraviť ani krok. Prestaň mi nosiť tie dobroty, ja ich potom neviem odolať. Tak, tu máš senko. Tak, daj si to, daj. A pekne sa najedz. Sa. Senko, ja ťa nechcem jesť, ale mne sa na teba išla taká chuť. Ja som musela. O 2 minúty neskôr. Poď, prečo to nejde? Tak. No, ešte som ti donesla senka, pretože musíš naozaj veľmi veľa jesť. Aby si bola silná, moja kobylka, misterinka, ňuňuňu. Ty si to nezjedla? A čo, ja už nevládzem jesť. Preto som to nezjedla. Nevadí, asi ti na to nešla chuť. No, toto senko určite budeš chcieť. Ja to nechcem. Ja som ťa varovala, ja nechcem jesť. Ja už som prejedená a budem úplne tučná. Už nechcem jesť. No, daj si to, moja milá, daj. Nie, nechcem to. Tak, tu máš senko. Dobrú chuť. Au, mystery. Ja som ťa varovala. Nechcela som jesť. A ty si mi to napriek tomu strčila do tej ohrady. Au. Nesiem ti vodu, Rusa. Určite máš veľký smet. Nie, ja mám hlad. Vedľa mystery má smet. Veľký. Tak, daj si. Nemôžeme takto vyčistiť box. Hrozne to tu smrdí. K tomu nemám kde stúpať. Ja sa to nemôžem. No proste mi bolo treba, no. Tak, idem za bleskom.
Ilči, ty nemáš vychytaný box? No ty chudáčik, rýchlo po niekoho skočím, aby ti to vykydal. Mne sa teraz nechce. No, konečne. Už tu nebudem musieť čúchať ten smrad. To je pravda, tiež sa to nedá čúchať. Už mi to zliezlo na nervy. Konečne prišla záchrana. No, ja za to nemôžem. Nechceli ma zobrať vonku. Veď hej. Mia, vstávaj! Mia! Čo sa deje? Horí? Alebo dačo? Nie. Ilči potrebuje vykydať. Vôbec sa mi nechce. Prečo ja? Prečo práve ja? Ukáž to? To si nejak moc naložil. Prepáč, mne sa teraz nechce, bolia ma ruky, nevládzem. Ahoj! Idem radšej spať. Prečo musela vybrať práve Miu? Lisa nevedela, veriť, že Mia je nespoľahlivá. Teraz tu bude musieť zostať. Nemôžeme takto aspoň vypustiť vonku. Tak, musím to upratať sám. Úplne sám. Aj, Ilči! Ty, dávaj pozor, prečo to mám v boxe? Ups. No, keď vieš, ja som si to musel upratať. Mal som tu bordel.